Čo sa týka skladania bonga, je to pomerne jednoduché. Trubka vždycky musí byť navlhčená, aby sa predĺžilo životnosť tesnenia a aby to išlo jednoducho dnu. Na trubkách sú dierky alebo zárezy pre jemnejšie bublanie. Tieto dierky alebo zárezy treba vždycky kolmo na fľašku takýmto pomalým pohybom, otáčavým, polootáčavým dostať dnu. Keď vidíš, že sú dierky vnútri, môžeš trubku nakloniť a pokračovať otáčavým pohybom. Ona si pekne zíde dole, tam kde by mala, treba si to sledovať, až to není moc. Dierky by mali byť otočené takto do spodu, aby bubliny išli do dna a odrážali sa, aby to neprskalo. Naleješ vodu, nabiješ kotlík, vybavené, môžeš fungovať. Rozkladanie je ten istý spôsob, voda musí byť vnútri, namačaš trubku, povyťahneš ju trochu dohora, tiež polootáčavým pohybom, až kým sa dostane do vodorovnej polohy a pokračuješ vo vodorovnej polohe vyťahovaním. Pri tých zárezoch treba trochu spomaliť a je to všetko v poriadku. Takže asi týmto spôsobom, keď to budeš robiť takto, nemá sa ti čo stať. Keby si na to zatlačil viacej, môže tu niečo prasknúť, ako napríklad tá trubka, to je ten lepší prípad. Vieme opraviť, vieme zohnať.